Túto reláciu vám prináša Bubo, lovci zážitkov. Typické podniky v Uzbekistane, kde napríklad majú iba jedno jedlo, že grillujú šašlík, tak k nemu si môžete dať buď misku čaju, alebo flášu vodky. A on mi doniesol naspäť takú veľkú igelitku, jak s filmom, ktorá bola plná obrovských zväzkov bankoviek. Sme 50 km v jazere, ale okolo vás je iba prach piesok. Sovieti v tých častiach často testovali chemické zbrania. Dnes tu znova rád vidím kolegu Tomáša Kubuša, ktorý dokáže veľmi kvetnato a zaujímavo rozprávať o krajinách, ktoré sprevádza alebo ktoré navštívil. No a dneska si niečo povieme o Uzbekistane, o krajine, o ktorej sa u nás všeobecne vie veľmi málo a je zahalená takým rúškom orientálneho tajomstva. Tomáš, vítaj. Ahojte. Uzbekistan je krajina, kde ty sa pohybuješ už nejaký ten čas, tak povedz nám najprv zkrátke niečo o nej a o tvojom vzťahu k nej prípadne. Ja, Uzbekistan je krásna krajina, je to presne ako hovorí, že je to krajina, o ktorej sa u nás takmer vôbec nehovorí. Ak sa hovorí, tak sa iba spomenie, že je súčasťou nejakého regiónu Strednej Ázie, alebo teda patrí tzv. stanom, ale je stále záhľad nejakým takým rúškom tajomstva v hľadiska toho, že keď sa povie Uzbekistan, malo kto si niečo dokáže predstaviť a kto podkrie trošku ten závoj, tak sa vlastne ocitne v Uzbekistane a uvidí, že je to jedna z najkrajších krajín vôbec Ázie, Práve kvôli tomu, že teda prechádzala hodvábna cesta, máme tam miesta ako je Buchara, Samarkand, Chiva, čiže prakticky architektonické skosty, ktoré táto krajina ukrýva. A ja som to krajiny zamiloval, kedy si dávno, ešte v roku 2009 som prvýkrát cestoval Uzbekistanom a už tam som pochopil, že tá krajina je viac ako len piesok, prach, púšť a že má naozaj čo ponúknuť. Čiže ten prvotný príjemný bol takýto a dnes som sa mohol vrácať, poviem, že skoro každý rok a čím viac som tam trávil času, tým viac som si pravdu do krajinu zamiloval, nielen už kvôli tej architektúre, histórii, pamiatkám, ale aj cez jedlo, aj cez ľudí, jednoducho cez ten charakter toho neznáma, tak tým Uzbekistan tá totálne fascinuje. K tomuto všetkému sa postupne dostaneme. My Bubo, máme zájazd, ktorý sa volá Uzbekistan, rozprávka hodvabnej cesty. Je pre teba táto krajina rozprávkovou? Je to absolútna rozprávka. Tisíc za jednej noci. Je to prakticky rozprávka toho krásneho tajomného orientu. Čiže keď človek niekedy pochytí, povedzme, tú náladu toho, že chce spoznávať Orient, tak možno prvotne vykročí niekde na Blízky východ, možno do Iraku alebo do Iránu, starobilé Perzie, ale ako náhle prekročí, povedzme, ten prach Perzie do Strednej Ázie, tak sa ocitne v Uzbekistane, a samozrejme v Turkmenistane a potom následne, keď ideme teda linkou po zemi, ale Uzbekistan je naozaj rozprávka práve kvôli tomu, že má taký rozprávkový nádych v takomto ponímaní toho, že keď sa ocitne človek v Samarkande na námestí Registan, dýchajú na neho najkrajšie stavby vôbec Strednej Ázie, má tam obrovské množstvo krásnych kupol, tyrkisovej farby, veľké množstvo ornamentov, palácov, mešit, medriest, že naozaj je to rozprávka tisíc za jednej noci. Veľmi sa teším na to rozprávanie. Poďme postupne, poďme sa najprv dostať do Uzbekistanu. Ako lietame na našich zájazdoch do tejto krajiny? Tým, že Uzbekistan je naozaj taká krajina, poviem, že v srdci Strednej Ázie, tak nechodí sem úplne veľa spojov, ale my keď napríklad vyrážeme na náš zájazd do Strednej Ázie alebo konkrétne do Uzbekistanu, tak sa snažíme hľadať práve tie najlepšie spojenia a to je spoločnosť Turkish Airlines, ktorá má prestup v Istambule. Veľmi kvalitná, jedna z najkvalitnejších spoločností vôbec. No a tým pádom sa ocitneme priamo v Uzbekistane. Turkish Airlines je kvalitný vďaka tomu, že má linky napríklad dneska už do Taškentu, do Samarkandu, do Buchary otvoril nedávno linku, čiže je to naozaj taká, najschodnejšia cesta a ktorú sa vôbec človek do Uzbekistanu dostane, aj konkrétne na tento náš zájazd a rozprávka Uzbekistanu. Existuje aj priamy let z Viedne? A do Uzbekistanu neexistujú a vždy treba prestupovať. Ten najlogickejší prestup je práve v tureckom Istambule. Niekedy sa ešte lietalo, lietalo alebo lieta aj cez Rusku Moskvu, ale to samozrejme je problém, takže aj keď niekto chce uvažovať na cestu do Uzbekistanu, tak práve Istambul je najlepší úzol. Ako by si opísal úroveň napríklad letisk v Uzbekistane, keďže o tej krajine sa veľmi málo u nás vie? Bežný človek si nedokáže možno predstaviť, ako vyzeral také letisko v Uzbekistane. Uh, Uzbekistan, ktorý navštevujem ja už naozaj od 2009 roku, sa veľmi zmenil za tých, poviem, že je to naozaj iba pár rokov, a dnes sú tie väčšie letiská v takých tých naozaj väčších, aj, aj známejších mestách, ako je Taškent, Samarkand alebo Buchara, tak tie letiská prešli prerodom, prakticky všetky boli za posledné roky zrekonštruované a dneska máte pocit, že pristávate na takom naozaj že stredne veľkom modernom európskom letisku. Takže naozaj aj ten príchod do Uzbekistanu letecký je úplne iný dnes, povedzme, ako tomu bolo pred niekoľkými rokmi a človek má naozaj veľmi, veľmi, príjemný pocit aj z toho, že sa ocitol v nejakej modernej krajine. Do ktorého z týchto miest prilietame v rámci nášho zájazdu? My sme si vybrali za začiatok zájazdu Taškent. Je to práve kvôli tomu, že je to jednak taká logická bodka na mape, odkiaľ sa vieme potom pohnúť ďalej aby sme mohli spraviť okruh, ktorý potom po Uzbekistane plánujeme. A Taškent je samozrejme aj hlavným mestom Uzbekistanu, najväčším mestom Strednej Ázie. A je to miesto, ktoré stojí za to vidieť, stojí za to spoznať. Čiže ako taká naozaj brána do toho uzbeckého orientu je Taškent naozaj najlepším štartovacím bodom. Ešte by sme možno mohli spomenúť predtým, než odletíme do Uzbekistanu, či potrebujú naši a českí klienti alebo turisti nejaké víza. Toto je veľmi dobrá otázka práve kvôli tomu, že Stredná Ázia bola naozaj ešte pred desiatimi rokmi takým, nazvem to, že byrokratické peklo v rámci cestovania. Každá krajina potrebovala víza, bol tam taký ten dozvuk toho socializmu, tých bumášok a všelijakých povolaní, ale dneska je tá situácia veľmi jednoduchá, pretože Uzbekistan zrušil pre našincov víza a dneska nám prakticky stačí pas, s ním pristaneme v krajine a dostaneme pečiatku, ktorá nás oprávňuje na vstup. Čiže už nepotrebujeme riešiť žiadne pozývacie listy, žiadne vízové procedúry, netreba chodiť na ambasádu do Viedne, ako tomu kedysi bolo. A ani po prílete do Uzbekistanu netreba riešiť vypisovanie rôznych nezmyselných formulárov. Takže dneska tá situácia je extrémne jednoduchá. A Uzbekistan vie, prečo to spraví, lebo naozaj chce ten turizmus trošku potlačiť a chce sa trošku viac ja, otvoriť svetu a sú na turistov pripravení aj v rámci ubytovania? Aká je to úroveň hotelov alebo ubytovacích služieb? Je, ubytovanie v Uzbekistane ide veľmi dobrým smerom a dneska človek naozaj nájde, poviem to tak, že na čo má chuť, tak to v Uzbekistane nájde, pretože za posledné roky dokonca samotný Uzbekistan, treba bavne sa o meste ako je Tašken, Samarkand, začali pracovať na svojich luxusných 5 hoteloch, čiže keby človek povedzme, potrebuje mať nejaký ten luxus okolo seba, má ho rád a vyhľadáva ho, tak už mu to tieto miesta vedia naozaj ponúknuť v takom veľmi, veľmi kvalitnom meradle. Takým štandardom v Uzbekistane, kde napríklad bývame aj my v rámci našich zájazdov, tak sú hotely, ktoré sú ocenené tromi alebo štyrmi hviezdičkami. A sú to hotely pomerne kvalitné, že už by sa dali naozaj prípodobniť niekde k európskemu štandardu. Hoci, čo ešte v Uzbekistane máme veľmi radi, a to je to, čo ja osobne vždy odporúčam, je, Ubytovanie v takých tradičných domoch, napríklad Buchraet je, je veľmi typická, že sa zobrali staré tradičné bucharské domy, z nejakého 19. storočia, oni vyzerajú tak, že keď sa otvorí ťažká drevená brána, tak sa oceniete na malom nádvorí a z toho nádvoria sa vstupuje do takých veľmi príjemných izieb a prakticky ste v takom jednom objekte starého domu, kde si môžete večer posedieť na takých ako keby tahtoch sa to volá, alebo teda takých ležadlách. Máte tam fontánku, malú záhradku, jednu. ide si užitú atmosféru aj priamo v tom a tie domy nie sú len obyčajnými domami, ale tak citlivo ich zrekonštruovali, že prakticky dneska naozaj splňajú často aj kritériá štvorového hezičkového hotela mm -hmm. a je to veľmi príjemná vec. A zároveň dokonca my ešte si takú špecialitku doprme v Uzbekistanu z hľadiska ubytovania, že jednu noc vždycky trávime v tradičných jurtách, čiže aj to je jeden veľký zážitok, ktorý vieme uloviť. A majú tieto domy aj reštauráciu, že sa tam dá aj naranejkovať? Poviem, že všetky uzbecké hotely, alebo teraz aspoň slovičko, všetky berme naozaj v takom meradle, že väčšina z nich tak ponúka samozrejme v štandarte raňajky. Niektoré môžu mať aj nejaké obedy a večere a podobne, ale my sa na, na, našom zájazde snažíme mať raňajky v hoteli, aj kvôli atmosfére, kvôli tomu, že to vieme vybaviť na jednom mieste a potom sa snažíme samozrejme ochutnávať ďalšie uzbecké špeciality podľa toho, kde sa nachádzame ale už dneska je naozaj štandard a má tie ranejky. A napríklad práve uzbecké ranejky sú tiež také špecifické v tom, že často sú súčasťou týchto ranejok nejaké misie ovocia, hrozno samarkánske, veľmi dobré, alebo čerstvé syry, čerstvé jogurty, čerstvý tvarov, niekedy sa robia palacinky a kopec zeleniny, vajcia. Čiže naozaj je z čoho vybrať. A aj toto je jedno z takých prekvapení, ktoré ľudia zažívajú, že ako vyzerajú práve uzbecké ranejky. Ja napríklad mňa práve Uzbekistan na ranejky naučili jednu vec a to je to, že keď sa pije čaj z misky, lebo v Uzbekistane sa malo kedy pijáva z poháru alebo z také myštičky zvané piála, tak namiesto cukru si domáci do tohto čaju dávajú lekvár alebo marmeládu a to si rozmiešajú a vlastne osladí to príjemne čaj. že to je taký zvyk, ktorý som si aj ja priniesol do Samarkandu domov. Mm -hmm, takže si dávaš naozaj ráno čaj s lekvárom? Nie každý deň, ale niekedy si ho dám ako takú nostalgickú jazdu, keď mi už Uzbekistan príliš chýba. A je to lekvár, ktorý si si musel odtiaľ doniesť, alebo sa to dá urobiť aj u nás bežným našim lekvárom? Dá sa to urobiť aj od nás, samozrejme, alebo s našim vlastným lekvárom, ale Uzbeci najčastejšie používajú uh, dulu, čiže lekvár z duly. A tým pádom hmm. ten je možno taký, že není taký veľmi sladký, a tým pádom ten čaj potom není presladený, ale už sme to doma skúšali aj so slievkovým lekvárom alebo s inými hmm. variáciami, takže je tam naozaj ten nádych toho orientu. No a vlastne načal si už tému stráva, tak nám okrem tých ránejok porozprávaj ešte, že čo všetko sa dá ešte ochutnať alebo čo nás čaká v rámci cesty Uzbekistanom, aké špeciality? Uzbekistan je fantastický v tom, že keď sa povie uzbecká kuchyňa, tak málo kto si vôbec niečo konkrétne predstaví. Keď príde prvá predstava, tak je to nejaký kebab alebo niečo mesové napichnuté na špajdli a ugrilované na drevenom uhli ale to vôbec nie je, povedzme, tá typická predstava, pretože Uzbekistán má veľké množstvo tradičných jedál a medzi tie najdokonalejšie vôbec patrí plov. Plov je niečo, ak to chceme opísať našim jazykom, povedzme, že je to niečo ako stredoazijské rizoto. Je to taký fenomén, pretože plov v rôznych variáciách máme aj v mnohých iných krajinách sveta, čiže je to nejaký pilav alebo pulav niekde v indickom subkontinente a podobne. No a plov je jedlo, ktoré sa pripravuje v obrovskom meradle, čiže nedá sa pripraviť v úvodzovkách nedá, že naozaj jednu porciu, ale musíte spraviť porciu, ktorá má aspoň 10, 20, 50 až 100 kilogramov. Obrovské množstvo rýže, dáva sa tam balónikový olej, čo je možno pre nášince taká trošku netypická chuť, ktorú mnohí rozoznajú, že čo je asi v tom plove, lebo niečo im tam nesedí. Ale samozrejme je to všetko chutné, ako má byť. No a nakoniec sa pridá veľké množstvo mesa, najčastejšie nejakého hovedzieho alebo baranieho mesa, také veľké neforemné kusy. No a dusená zelenina v podobe nejaké mrkvy alebo niečo podobné. Aj ten plov môže byť, napríklad v Buchare sa dáva sušené ovocie, hrozienka, v Samarkande zase prepeličie vajcia. Čiže aj keď chodíme do Uzbekistanu, tak aspoň jeden obed si dáme naozaj na takom, že absolútne top tradičnom mieste, kam takmer vôbec nechodia turisti, kam chodia iba domáci a musíme trafiť interval medzi 12 a 12.30, lebo uh -huh. za pol hodinu dokážu Uzbeci zjesť naozaj desiatky kilogramov plovu. Okrem toho plovu, tak samozrejme šašlíky, to je taká klasika od Kaukazu cez Strednú Áziu, tak šašlíky nájdete takmer všade, tie ešte najlepšie sú, či už z hovedzieho mesa alebo kuracie šašlíky bývajú alebo jahňacie baranie, Braučovina sa nepodáva, aj keď je, je to teda islamská krajina, ale nie je to tak striktná islamská krajina, ale aj napriek tomu sa ako keby ctia tie niektoré tradície, čiže pravčový šašlík nenájdete. No a potom veľmi typické jedlo je napríklad mant, čo sú také ako keby uh, také bochníčky, uh, taštičky, ktoré sú plnené napríklad z mesom mletého mesa s cibulkou, často tiež obeď hovecieho, baranieho, jahňacieho a tie sa podávajú s čerstvým jogurtom, čiže to je veľmi dobrá vecička, niekedy, keď je sezóna, na jar sa podávajú manté s tekvicou napríklad, takou rozmletou alebo rozvarenou tekvicou, čiže taká vegetariánska verzia, lebo Uzbekistan napríklad nie je typická krajina pre vegetariánov, kvôli tomu, že skoro všetky tie jedlá typické uzbecké obsahujú nejakú zložku mesa, či už menej alebo viac, ale stále tam vieme nájsť niečo zaujímavé. A čo je super na Uzbekistane, je zelenina. Čiže možno to znie tak, že čo môže byť zaujímavé na zelenine, ale naozaj tamto zelenina má stále chuť, že keď si dáte rajčinu. Chutí ako rajčina, keď si dáte papriku, chutí ako paprika a niekedy vám naozaj stačí obrovská misa, iba naozaj nahrubo nakrajané zeleniny a tešíte sa z toho ako malý chlapec, keď zahrizujete si a poznáte tie chute z detstva, ktoré sa nejakým spôsobom v modernom svete vytratili. Čiže tradičné polnohospodárstvo asi ešte? To áno, Uzbekistan je práve veľmi tradičná polnohospodárska krajina. Gro krajín je stále obrábaná najmä mm. na týchto polnohospodárských políčkach. Samozrejme bavlna je tá pôdina, čo je prvé husle, ale veľké množstvo ovoce, veľké množstvo zeleniny a je to v tej kuchyni naozaj veľmi dobre cítiť. Ešte si spomínal v rámci ránejok ovocie, aké ovocie sa tam dá ochutnať alebo aké pestujú v Uzbekistane? A čo sa týka ovocia, tak úplne najtypickejšie, najlepšie vôbec, tak to je samarkánske hrozno. Keď je sezóna, práve niekedy takže doznieva leto, začiatok jesene, tak sú trhoviska zaplavené doslova tonami samarkánskeho hrozna. Keď ho vidíte pred sebou, tak ono vyzerá inak, ako nazvem to, to naše hrozno, lebo my máme tie bobulky také pravidelné. Mm -hmm. Samarkandské hrozno má bobulky také predlžené, čiže niekedy má tá bobulka, môže mať 7-8 cm a je mimoriadne sladké. Takže dokonca z Uzbeci vyrábajú aj víno v Samarkande a aj to chodíme napríklad ochutnávať v rámci na našich zájazdov, keď máme no, prehliadku Samarkandu, ale hrozno patrí medzi top. Takisto melóny, červené melóny alebo dyne, tak napríklad červené melóny, tak tie patria medzi, že vôbec najlepšie na svete. Ono sa samozrejme hádajú, či to sú turkmenské, uzbecké, či to sú niekde kurcké, na východe turecka a podobne, alebo iránske, ale uzbecké melóny môžu byť obrovitánske, no, kľudne 15-kilové kusy a viac. Uh -huh. A keď ochutnáte jeden hrys, povedzme toho melónu, tak viete, že tých 10 kilogramov vám nebude robiť problém a chcete zjesť uh -huh. tú diňu naozaj na posledenie, prakticky ešte zo lebo je to tak extrémne dobré. Typické sú marhule pre Samarkand, to už dokonca obchodníci na hodvabnej ceste, ktorí prechádzali touto krajinou, tak tí kupovali sušené marhule a dodnes je to jeden z perfektných suvenírov, ktoré človek donesie domov. Balíček sušených samarkanských marhul, keď ich má čerstvé, vynimočne sladké, keď ich má sušené, mesiace a možno aj roky vydržia, ale roky nevydržia nikomu, lebo vždy to človek zje skôr, ako by vôbec mohli expirovať, ale marhule hrozno dine, tak to je to najlepšie, čo vôbec človek môže. Myslíš si, že tá kvalita týchto potravín súvisí aj nejako s počasím alebo s klímou v Uzbekistane? Môže to súvisieť kvôli tomu, že Uzbekistan je veľmi dobre položený, že prakticky naozaj má obrovskú rovinu. On má aj kopce niekde na severe Taškentu, pohode Čimgan a podobne, ale keď sa bavíme o polnohospodárskej pôde, tak je tam obrovitánska rovina s veľmi dobrým zavlažovaním a je to krajina, ktorá je horúca. Takže naozaj tieto plodiny, ktoré potrebujú mať to slnko a teplo, tak tým sa v Uzbekistane mimoriadne darí. A myslím si, že v zmysle toho, aké tam počasie je Uzbekistan celoročnou krajinou, alebo sú skôr nejaké sezóny, kedy by si odporúčal ho navštíviť? Ja poviem zo svojho hľadiska, že Uzbekistan je celoročná uh, krajina, práve kvôli tomu, že každé ročné obdobie je špecifické, ale keby som chcel Uzbekistan najviac užiť z hľadiska turizmu a podobne, tak by som tú sezónu trošku vypichol, pretože jar a jeseň sú najlepšie ročné obdobia, ako si užiť túto krajinu, Jary je kvôli tomu, že máme v priemere povedzme tých 25 stupňov už koncom jari 30 a podobne, čiže je stále veľmi príjemné z hľadiska, povedzme, keď to porovnáme s našimi teplotami, že si človek pôjde trošku oddychnúť do tepla. A je to pekné kvôli tomu, že Uzbekistan na jar je zelený. Všetko je zelené. Kadeľ človek prechádza, cíti tam, ako keby sa zrodil ten nový život po zime a všetko je krásne, tyrkysové, zelené, Týrkesové z hľadiska kupol, zelené z hľadiska krajiny a všetko má taký krásny kontrast. Uh -huh. A jeseň, tak tá je zase veľmi príjemná z hľadiska teplot, že už opadnú tie letné horúčavy a trošku ako keby možno menej turistov by som povedal a tým pádom je to také, také možno komornejšie a preto by som tu jeseň zobral. Najmenej turistov chodí v lete, takže ak niekto naozaj chce zažiť Uzbekistan, poviem, že mimo nejakej turistickej sezóny, tak leto je na to geniálne, ale treba počítať s tým, že naozaj bude 40 stupňov a viac, pretože miesta ako napríklad Samarkand alebo Buchara, tak oni boli kedysi oházami na odbavných cestách, No a tým pádom naozaj sú obklopené tou krajinou, možno trošku nehostenejšou. Samarkand má kopce na okolo, čiže trošku ten Vánok príde, ale Buchara tie kopce nemá vôbec. Buchara je na rovine a Buchara v lete naozaj znamená 43 stupňov, 45 stupňov a podobne. Čiže možno to nie je pre každého, ale keď mi to nerobí problém, a chcem ho zažiť, ten Uzbekistan trošku prázdnejší, tak leto. Ja mám napríklad veľmi rád leto v Uzbekistane, aj keď je človek spotený od rána od 7.00 do polnoci, ale vie si to užiť naozaj dokonale. Uh -huh. A čo možno, že nejaké upršanejšie obdobia? Dáš Uzbekistan samozrejme pozná, to je prakticky napríklad obdobie tej, nazvento našej zimy, aj tej zimy sú trošku miernejšie v rámci Uzbekistanu, ale sú tie mesiace, ako je december, kedy môže sprchnúť, alebo začiatok jary, napríklad, ja si pamätám dažde ešte niekedy v marci, ale nie je to o tom, ako niekde v juhovýchodnej Ázii alebo indický subkontinent, kedy máme monzunové obdobia a podobne. Takéto niečo Uzbekistan nepozná. Skôr je to niečo, by som povedal, že ako u nás, že aj u nás prichádza jar, prichádza trošku viac zrážok, aprílové počasie, tak takéto niečo pozná aj Uzbekistan. Hoci možno by som to aprílové počasie hodil niekde do februára, marca, takže zrážky sú, ale nie je to nič také, že by to človeka paralizovalo na niekoľko dní. Čiže ak by sme sa v zmysle počasia mali baviť aj v Atožine, alebo o tom, ako sa zbaliť do Uzbekistanu, tak máš nejaké typy, čo si nezabudnúť, alebo naopak, čo si brať vôbec netreba? Čo sa týka oblečenia, tak naozaj treba myslieť na to, že bude teplo. Aj keď človek pôjde v máji, ak pôjde v lete, tak to bude dvojnásobok. Ak pôjde v októbri, tak stále bude naozaj to teplé počasie. Ale záleží aj toho, kam človek ide. Pretože ak ostáva napríklad v mestách, ako je Taškent, Samarkand, Buchara, tam bude to počasie prakticky konštantné. Je dobré mať so sebou aj nejaký kúsoček konzervatívnejšieho oblečenia, ak človek ide navštevovať mešity alebo medresy alebo niečo v rámci islamských pamiatok, tak v tomto áno. Napríklad často plavky nie sú nejaká potrebná časť batožiny. Niektoré hotely už bazény majú, ale poviem, že drvivá väčšina uzbeckých hotelov bazén nemá, lebo sú často také menšie rodinné hotely alebo tie bucharské domy staré, naozaj tie bazény ľudia nepoznali, takže plavky si do Uzbekistanu netreba brať. A potom napríklad môže prísť nejaká taká zrada z hľadiska počasia, keď človek ide napríklad práve k tým jurtám, ako aj my chodievame, teraz chodívame aj k oblasti Aralského jazera. A tam napríklad už na jeseň, kedy v Chive, mesto na západe Uzbekistanu, máte napríklad 25-30 stupňov, tak v tom istom čase, len o deň neskôr, keď sa tam prepravíme, spíme napríklad v jurtách a večer, ako je všeobecne známe, že na púšti sa zvykne ochladiť, tak aj to Aralské jazero dneska prakticky už púšť Aralkum, a keď máme v tej chybe 25 stupňov, tak prakticky v noci v okolí Aralského jazera môže padnúť teplota na 5 stupňov. Takže ak človek vie, že ide spať do jurty, mimo leta, lebo v lete je horúco aj v rámci jurty samozrejme, ale ak viem, že idem na jesen spať do jurty, tak je dobré mať so sebou mikinu alebo sveter, dlhé nohavice a naozaj veľa ľudí nevie si predstaviť, že tá teplota môže padnúť aj o 20 stupňov, a že naozaj môže byť aj chladno. A spomínal si aj návštevu pamiatok, existuje tam nejaký striktný dress code, napríklad zakrývanie vlasov a podobné veci? O, čo sa týka striktného dress code, tak ten v Uzbekistane nie je, lebo Uzbekistan je islamskou krajinou, ale súčasťou Strednej Ázie. No a práve ten islam v rámci Strednej Ázie ako náboženstva sa drží, ale vôbec nemá nejaké veľmi konzervatívne črty. Vonkoncom nie ako v Iráne, kde musia aj turistky mať zahalené vlasy, alebo nie je to ako napríklad na Blízkom východe, kde naozaj je predpis, aby boli aj dlhé nohavice a podobne na niektorých miestach alebo v niektorých oblastiach. Čiže Uzbekistan niekde levituje medzi takým tým liberalizmom a konzervativizmom v rámci odievania, ale možno taká tá elementárna slušnosť, je ak človek naozaj do nejakej tej mešity alebo na nejaké to sväté miesto, k hrobke nejakého svetca ide, aby trošku dbal na to oblečenie, čiže aby nemal odhalené kolená, ramená vonkoncom nie. Takže skôr je to takýto, možno poviem, že zdravý sediacký rozum aj keď niekedy to naozaj zvádza k tomu, že je vonku 35 stupňov, tak nechce mať povedzme dlhé nohavice, čo každý z nás absolútne chápe, ale Uzbe si to naozaj nakoniec veľmi ocenia. Ale nejde o to, že by to bolo predpísané, je to skôr také osobné rozhodnutie z hľadiska rešpektu. O to sme sa viackrát bavili už aj spolu, že ten rešpekt tej kultúry a tá snaha zapadnúť a ukázať im, že naozaj máme úctu k ich tradíciám, je vždy veľmi príjemná aj pre domácich a človek si potom aj viac užije tie pamiatky. Aj. Keď sme ešte pri Batožine, ešte mi prosím ťa povedz, ako tam funguje elektrina, či treba nejaké adaptéry na zásuvky, aby sme nemali problém nabíjať naše zariadenia. Netreba žiadne adaptéry, všetko funguje prakticky tak, ako to poznáme z domu, takže ja osobne nenosím nič takéto do Uzbekistanu a vždycky si viem nabiť či už notebook, telefón alebo fotoaparát bez nejakého problému. Ešte by som spojil tému batožiny a potravín, alebo stravy, ako je to s alkoholickými nápojmi. No a opäť sa dostávame k tomu, čo som už párkrát spomenul, že je to síce islamská krajina, ale je to iná islamská krajina a práve v tomto poli alkoholických nápojov mimoriadne cítiť to, že tá krajina bola ovplyvnená práve Ruskom, pretože Rusi naozaj, keď rozťahli sovietský zväz a pričlenili tieto okolité krajiny dnešnej Strednej Ázie, tak ako keby sa snažili v úzokách eliminovať ten islám, no a tým pádom za tie naozaj desaťročia to obraze podané vymlátili ľuďom z hlav a preto je dneska taký ten vzťah k islamu pomerne vlážny a vôbec nie je problém nájsť alkohol v rámci Uzbekistanu. Dokonca vy ho nemusíte ani hľadať. To je ten paradox, že často aj také tie typické podniky v Uzbekistane, kde napríklad majú iba jedno jedlo, že grillujú šašlík, tak k nemu si môžete dať buď misku čaju alebo flášu vodky. Takže prakticky niekedy nemajú nealko nápoje ako nejakú kolu a podobné veci, na ktoré sme zvyknutí, ale vodka a čaj, tak to sú ako keby dve komodity, ktoré skoro vždycky sú. Takisto sú obchodíky, ktoré sú špeciálne na alkohol. Takmer každý bazár vo väčšom meste má svoje špeciálne alkoholické obchodíky, takže ten alkohol je naozaj, nazvem to, že všade prítomný. A je to aj tým, že aj Uzbeci sami robia napríklad, vlastne robia víno, ako sme spomínali mm -hmm. pri Hrozne, že majú víno, chovrenko. Takisto robia napríklad koniaky uzbecké, vodky, takže aj je tu kopec lokálneho alkoholu, ktorý sa dá, dá vyskúšať. Napríklad aj pivo, majú dokonca Uzbeci vlastné pivo Sarbast, ktoré tiež nájdete čapované v rôznych podnikoch a podobne. Takže naozaj mnohí Uzbeci vôbec nemajú problém s alkoholom a vy ako turista, keď ho chcete, tak ho budú do 5 minút viete nájsť. A čo napríklad počas Ramadánu? Dodržiavajú Ramadán? Ramadán v Uzbekistane taktiež nie je striktný. Kvôli tým 10 ročiam, nazvem to nejakého náboženského útlaku, kedy ľudia nemohli vôbec sme voľne vykonávať nejaké rituály a Ramadán možno patrí medzi nie. Takže v Ramadáne je to tak, že ak človek o ňom nevie, tak prakticky netuší, že sa nachádza v krajine, ktorá má ramadán. Čiže nie je to nejaká vizualita ako v Saudskej Arábii, v Irhane, alebo v iných takýchto možno konzervatívnejších krajinách. Sú ľudia, ktorí držia ramadán podľa vlastnej vôle, lebo chcú a podobne, ale krajina ako celok to nemá príkazom a nie je to vizuálne naozaj viditeľné, že by boli zavreté reštaurácie, podniky a nemôžete si nič kúpiť. Takže je to skôr rozhodnutie skupín obyvateľstva. Rady na cesty, prehliadky miest a originálne blogy spera pera najcestovanejších Slovákov. Každý deň nový blog nájdeš v cestovateľskom denníku Bubo. Klikni na bubo.sk lomítko blog. Keď sme pri konzumácii alkoholu, tak je tak nenápadne s tým, že by som chcel niečo naznačiť, ale uh, aká je úroveň bezpečnosti v krajine? Bezpečnosť v Uzbekistane je naozaj na veľmi dobrej úrovni, uh, podľa mňa. Nemám ani taký pocit, že by to bola krajina, ktorá by nejak zaplňala titulky novín, či už uh, terorizmom alebo nejakými prírodnými, povedzme, nešťastiami, zemetraseniami a podobne. Čiže z hľadiska tohto je naozaj Uzbekistan ako veľmi príjemná krajina. Ak berieme napríklad nejakú drobnú kriminalitu, s ktorou sa človek stretne, kamkoľvek sa môže pohnúť na svete, tak tá určite je súčasťou Uzbekistanu. Naozaj si treba dávať pozor na trhoviskách, tie veľké prepletené trhoviska ľuďmi, ako je Čorsu v Taškente, alebo Bazar Siob v Samarkande, alebo aj Bucharské trhoviska, tak tam ide naozaj to, že sa tam premelie obrovské množstvo ľudí a možno niekto prišiel na lov trošku iných zážitkov a nie nakupovať. No a tým pádom treba sa mať na pozore, ale nie je to krajina, ktorá by mala nejak prírodzene navodzovať atmosféru strachu pre človeka, ktorý sem prichádza. Takže keby som mal nejak vypichnúť niečo, že je nebezpečné v rámci Uzbekistanu, tak to je možno celá Stredná Ázia, to má, že keď niekedy sa túlate mimo hlavných miest, hlavných ciest takto, tak niekedy môže chýbať poklop od kanálu, alebo Ach. cestička je natoľko rozbitá, že keď už sme premostili z toho alkoholu, že keď sa vraciate niekde domov trmácajúca bočnými cestami, nemajú osvetlenie, chýbajú kanále a zrazu sem tam sa skončí cestička v takom malom uh, odstavnom kanáliku. Takže toto môže byť nebezpečné, ale ak si človek naozaj dáva pozor, tak to vôbec nie je nebezpečné. Keď je žopitý domov, môžete napadnúť kanál. To som tým chcel povedať, ale chcel som to viac opísať. Veľmi pekne si to opísal. A čo možno nejaké zdravotné rizika v zmysle nejakých povinných očkovaní, hmyzu a podobných záležitostí? Mm, toto tiež už nejak veľmi nemá. Samozrejme hepatitida, nejaké Ačko, Bčko, Mať, tak to je vždycky a všade veľmi mm, dobrá voľba takozrejme. pre cestovateľa, ale netreba riešiť nejaké iné špeciálne veci. Nie je žiadne žlté zimnice alebo tetanus a podobne. Vôbec prakticky to nie je súčasťou. Čo sa týka potom napríklad takýchto vecí ohľadom strávy, tak tá je tiež pomerne kvalitná, čiže netreba sa báť možno, ako majú ľudia predstavu v Indii, že hneď ochorejú, ak si dajú jedlo na ulici, alebo v Egypte preklínajú mnohých a faraónovú pomstu. Toto nie je súčasťou Uzbekistanu, čiže samozrejme môže sa stať, že vám nesadne nejaká korenina, veľa rôznych byliniek používajú Uzbeci a podobne. Má to Alebo... A hygienické štandardy na vysokej úrovni tým pádom? Oh, hygienické štandardy sú niekde na úrovni médium, keby som to takto mal opísať, mm -hmm. lebo máme samozrejme aj pekné reštaurácie v Uzbekistane. To vždy vidíte aj podľa toho, kto, ako, ako parkujú auta vonku. Že keď máte reštauráciu, ona mm -hmm. niekedy klame telom, že zvonku si pozviete, že to je najobyčajnejší podnik, ale sú pred ním zaparkované čierne Mercedesy a podobne. A vtedy viete, že tá reštaurácia je veľmi kvalitná. Taká istá, takisto vyzerajúca je o 20 metrov vedľa, ale parkujú pred ním rozbité lady a vtedy viete, že je to taká tá ľudová reštaurácia. <súdňa> Čiže tam je samozrejme štandard o čo si nižší, ale hovorím, nie je to taká tá krajina typická pre brušné problémy. Takže čo som si všimol, že niektorí ľudia majú napríklad problém s tým bavlníkovým olejom. Že ten im napríklad nerobí dobre, ale nie je mm -hmm. o tom, že by prišli prehánky po ňom a podobne, ale možno nejaká ťažoba na bruchu alebo mm. žalúdku, lebo človek nie je zvyknutý na ňo, ale je to neudeliteľná súčasť úspeckej kuchyne, čiže nedá sa povedať napríklad v reštaurácii, že ja chcem plov, ale bez balónikového oleja, to prakticky mm -hmm. neexistuje takáto koncepcia. Ale ty chceš plov, ale k tomu tú fľašu vodky. No to mnohí hovoria, že tá flaša vodky je dobrá kvôli tomu, že potom ten plov ide rýchlejšie. Verím, že smerom nadol. Ja zase odporúčam k plovu misku, alebo radšej kanvičku zeleného čaju. Lebo tam zase uzbeci tvrdia, že plov je sám o sebe mastný. Naozaj niekedy pláva olej a práve ten zelený čaj dokáže ako keby v úvodzovkách zničiť alebo pobiť tú mastnutú v tom tele. Takže plov a čaj ide naozaj veľmi dobre k sebe. Dokonca šašlík a čaj má tiež ísť veľmi dobre k sebe. Ty si mi nepriamo nahral na ďalšiu tému, pretože si spomínal rozbité cesty a zaparkované autá rôznych kategórií. Povedzme si niečo o infraštruktúre, o doprave, akú dopravu my využívame počas našich zájazdov, ako sa po krajine vôbec dá prepravovať. Tým, že Uzbekistán je obrovská krajina, tak toto je veľmi dobrá otázka, lebo mnohých prekvapia odpovede. A keď sme v Uzbekistane, tak naozaj je, má Uzbekistán veľa takýchto ako keby prekvapujúcich faktorov. Čo sa týka ciest, keď to začnem takto, povedzme od kategórií tak cesty nie sú kvalitné. Čiže mám naozaj Taškend, hlavné mesto, kúsok za ním je ešte veľmi kvalitná cesta, ale keď prechádzam napríklad z Taškendu do Samarkandu, čo sú naozaj dve najznámejšie, najväčšie mesta v rámci krajiny, tak tá cesta po zemi trvá dneska cca 5 hodín, práve kvôli tomu, že ide po veľmi katastrofálne rozbitých cestách. Že dokonca, keď niekto hovorí, že na Slovensku sú zlé cesty, to je často pravda, ale Uzbeci si myslím, že niekedy v niektorých miestach až preskočili Slovensko v rámci rozbitých ciest, takže naozaj často idete po výmoloch, čiže veľmi pomalé tie presuny sú, hoci aj Uzbeci na tom naozaj robia. Ja si pamätám ešte pred tými 12-13 rokmi napríklad takú cestu z Chyvy do Buchary, to trvalo 12-13 hodín po zemi, a je to okolo 480 km a dnes po zemi to trvá okolo 8 hodín, čiže ako reálne naozaj sa na tom niečo robí, ale stále je to také jemné peklíčko. Zatiaľ čo obrovské prekvapenie sú železnice v rámci Uzbekistanu, mm -hmm. ešte pred tými desiatimi rokmi, keď som napríklad cestoval sám po Uzbekistane, tak to boli tie staré, na to, že sovietske vlaky, ktoré sú stále pomerne kvalitné na tie presuny, ale trvalo to neuveriteľne dlho, čiže boli to také v úzovkách malé etapy transibierskej magistrály zatiaľ, čo dnes uzbecká železnica už má tak kvalitnú trať, alebo tak kvalitné trať, lebo majú rýchlo vlaky zvané Talgo zo Španielska a sú prepletené tieto Talga s Uzbekom takým štýlom, že prakticky už dneska spájajú Chivu s Bucharou, Bucharu so Samarkandom, Samarkand s Taškentom. A ten príklad mm -hmm. je to, že keď zo Samarkandu do Taškentu ide človek po zemi autom alebo autobusom, ide 5 hodín a vlakom to trvá asi 2 hodiny 40. Mm -hmm. Čiže reálne toto je obrovské prekvapenie, tie vlaky prekračujú 160 km za hodinu, čiže je to niečo, čo naozaj človek nečaká vôbec v tejto krajine. A takisto napríklad Uzbekistan, tým, že je to krajina obrovská, využíva aj lokálne aerolinky, čiže mm -hmm. aj nimi sa dá preletieť. A náš zájazd tiež vyzerá vlastne tak, že keď my prídeme do Taškentu, pozrieme si Taškent a najdlhší presun celého zájazdu spravíme práve leteckým presunom, kedy letíme z Taškentu do no Nukusu, kvalitnou uzbeckou aerolinkou. Nukus je ako keby úplne na západe krajiny, to je... Mm -hmm už výpadovka smer Aralské jazero alebo Aralské more, ak chceme. Tam presadneme do džípov, pretože Aralské jazero je príbeh katastrofy, ktorá sa udiala v týchto miestach, že prakticky sa stratia cesty. Už za mestom, ako je Mojnak a podobne, už prakticky neexistujú cesty, takže musíme mať GP 4x4, lebo prechádzame po bývalom dne Aralského jazera, čiže vyslovene po takej ničote, a potom následne, keď sa vraciame do Chivy, tak už prechádzame krajinou autobusmi do Buchary, do Samarkandu. No a v Samarkande nastúpime práve na tento rýchlo vlak a tým pádom ako keby si dáme aj, aj to lietadlo, aj tie GP, aj autobus, aj rýchlo vlaka. Prakticky vyťažíme ako keby všetko z tejto typickej dopravy dneška. Povedzme si ešte niečo na také dotvorenie obrazu o krajine, o uzbeckej mene, o tom, ako tam fungujú platby, či je to krajina hotovosti, alebo sa tam dá platiť už aj bezhotovostne, či sú tam bankomaty a podobne. Tomto sa Uzbekistan veľmi vyvíja, dokonca by som povedal, že až radikálne vyvíja, pretože menuje uzbecký som. No a keď sa trošku zase vrátim do toho, že ako to bolo predtým, ako je to dnes, tak Uzbekistan spravil neuveriteľne veľký posun z hľadiska povedzme nejakých peňazí. Ešte pred niekoľkými rokmi mal totiž Uzbekistan ako keby oficiálny kurz a potom mal čierny kurz alebo neoficiálny kurz. No a to bola taká veľmi zaujímavá vec v rámci krajiny, pretože napríklad to fungovalo tak, že ak ste si chceli zameniť napríklad 1 euro, tak ste mohli dostať v oficiálnom kurze, a to teraz si už iba tak, že vymýšľam tie kurzy, aby som dotvoril tú atmosféru, tak ste mohli dostať napríklad 2000 somov v rámci banky, alebo ak ste išli na čierny trh, tak ste mohli dostať 8000 somov. Takže tým pádom samozrejme nikto nechcel meniť na nejakom oficiálnom mieste, ale zároveň Uzbekistan spravil to, že malo by byť trestné, ak vás chytia, meniť si čierne peniaze na trhovisku. Takže veľmi taká bizarná situácia. My sme to riešili tak, že sme samozrejme cez naše kontakty, ktoré máme roky v Uzbekistane, fungovali tak, že sme vyzbierali si peniaze a vždy sme odozdali nášmu partnerovi peniaze, ktorý nám to prehnal čiernym trhom a oni doniesol naspäť napríklad takú veľkú igelitku, jak s filmom, ktorá bola plná obrovských zväzkov bankoviek. Ja som to vysypal na posteľ vo svojej izbe, zavolal som ľudí, aby si prišli spraviť fotky, ak chcú mať naozaj pyramídu z peňazí a potom som, som to rozpočítal asi hodinu a ak mi to dal 100 eur, no, tak dostalo do mňa ani nie, že 200 tisíc somov, ale 1,5 kila bankoviek a tým sme platili. Dneska to už funguje našťastie inak, alebo našťastie, ono to vtedy bolo zaujímavé samozrejme vidieť, ale dneska je to jednoduchšie, peniaze už majú jednaký kurz, čiže už neexistuje čierny trh, rovnaký kurz máte v banke ako na ulici, čiže už vás to nenúti špekulovať a hľadať cesty. A takisto už dokonca sa aspoň vo väčších mestách objavujú bankomaty, čiže už sa naozaj dá vybrať aj lokálna mena v rámci bankomatov za nejaké menšie poplatky, ale stále je to voľba. Aj napriek tomu by som povedal, že Uzbekistan je krajina hotovosti, čiže nie je dobre sa spoliehať v tejto krajine na to, že však mám kartu, dve, tri alebo koľko chcem, a všetko vybavím, lebo to naozaj nevybavíte, pretože v takých tých menších obchodíkoch nezaplatíte kartou, v menších reštauráciách nezaplatíte kartou na trhovisku, takisto nie. Čiže naozaj ako keby táto krajina ešte stále čaká nejaká tá revolúcia platobná, ale už aj ten obrovský posun od čierneho trhu do oficiálnych kurzov je veľmi zaujímavý, no a tým pádom ja si vždy beriem zo sebou hotovosť. Kartu mám keby náhodou. Keby náhodou znamená, že ak si niekto chce kúpiť niečo, má drahšie, napríklad Buchara je veľmi známa pre svoje koberce, tak si koberec viete kúpiť a zaplatiť kartou, keď si koberec kúpite koberec za 500 eur, treba a podobne, alebo napríklad bucharská keramika, alebo rôzne takéto, hovorím, že zácnejšie suveníry, tak vtedy je dobré mať tú kartu, aby človek nemusel mať niekoľko tisíc eur za sebou, lebo chce kupovať veľa, veľa suvenírov, to využije, ale v takom názve to, že dennom živote alebo bežnom, každodennom živote, tak tá karta naozaj ako keby nemá v tomto momente ešte veľké opodstatnenie. A také veci ako platba mobilom a podobne, tak to je dneska ešte stále iba v plienkach v rámci krajiny. Ale keď spomínaš mobil, môžeš ešte pre povedať, aké tam treba pokrytie alebo nejaký dátový roaming a podobne. Čo sa týka mobilného signálu, tak ten je, zase, ten je úplne v poriadku. Čiže aj keď človek by chcel fungovať napríklad na lokálnej simke, čo je čoraz populárnejšie pri cestovaní, v Uzbekistane sa to dá vybaviť. Uh, väčšina ľudí trávi naozaj ako keby ten čas v mestách, takže tam, signál, tam ten signál je aj mobilné pokrytie, aj dáta, internet viete využívať. Dneska už je dokonca aj štandard mať v hoteloch internet, takže Naozaj už to nie je o tom, že by ste hľadali internetové kaviarne niekde v starých labyrintoch miest, ale viete to všetko využiť. Jediné, kde môže toto zlyhávať, tak sú napríklad práve tie odlahlé oblasti, keď idete k Jurtám, k Karalskému jazeru, že samozrejme logicky nemáte vedľa seba nič, takže ani ten signál, alebo keď idete k jazeru Ajdarku, zase na severe Uzbekistanu, čiže opäť platí to klasické, čo asi všade na svete čím ďalej od civilizácie, tým menej paličiek na mobile. Tomáš, ty si spomínal medzi rečou kopec, kopec miest, ktoré navštívime a ktoré uvidíme počas tohto zájazdu. Povedz mi, dajme to zase na tých top 5, lebo viem, že ty by si dokázal rozprávať ešte ďalšiu hodinu o miestach, ktoré navštívime. Daj mi tvojich top 5 Uzbekistanu. Top 5 je málo, ako tomu už býva dobrým zvykom, ale keby som ich zobral nejak chronologicky, ako je povedzme náš zájazd, ale aj celkovo ako krajina, tak naozaj by som zobral Taškent, potom by som dal oblasť Aralského jazera, Chivu, Samarkand a Bucharu. Čiže to je naozaj taká kostra, ktorú ja si myslím, že každý by mal v Uzbekistane nejakým spôsobom vidieť. Taškent je tam preto, lebo je to pekná brána do tohto orientálneho sveta celého Uzbekistanu. Je to mesto, ktoré ako veľa ľudí nejakým spôsobom možno odsúdi, že nič v ňom nie je, netreba tam strácať čas, ale ja to nemyslím, pretože Taškent má v sebe naozaj kus tej, takej tej uzbeckej duše, možno nie potiahnutou históriou, ale tej duše v tom, že ako, ako funguje tá krajina dneska, že mám tu obrovský bazar Čorsu, najväčší vôbec v Strednej Ázii, mám tu napríklad aj spomienky na minulosť, pretože je tu malinká medresa a mojemu brak s najstarším Koránom vôbec, ktorý teda existuje na svete a nie je to v tých veľkých, povedzme, nejakých múzeách niekde v Káhire, Damašku alebo Alepe, Bagdade, alebo v alebo Me v Meke, či v Medine, ale je práve tu zaujímavé v Taškente, čiže aj takúto unikátnu vec z čias kalifa Osmana, viete vidieť na vlastné oči, je tu medresa Barachon zo 16. storočia, ale aj menšie, povedzme, také tie novšie pamiatky, pamätníky, či už zemetrasenia, lebo Taškent mal tú smolu, že on bol prakticky takmer zrovnaný so zemou, jedným veľmi silným zemetrasením v druhej polovici 20. storočia, sú tu pomníky plačúcej matky, lebo veľké množstvo Uzbekov zahynulo v druhej mm -hmm. svetovej vojne. Čiže sú tu také ako keby také, také, relikty toho 20. storočia starších čias a tie sa v Taškente prelínajú. A zaujímavosťou v Taškente napríklad aj život, pretože popoludne sa zaplňa námestia, kde sa stretávajú študenti, rodiny s deťmi a podobne, pije sa čaj, grillujú sa šašlíky, čiže veľmi príjemné. A takisto je veľmi príjemné odvieť sa starým metrom v rámci Taškentu, pretože je tam najstarší systém metra v rámci Strednej Ázie, a môžete obdivovať metro, ktoré bolo postavené po vzore Moskovského. Čiže keď človek pozná Moskovské, že každá stanica obrazne povedané mm. je umeleckým dielom alebo nejakým ako keby vstupom do galérie, tak aj Uzbekistan s Taškentom má niečo podobné. Mm. Čiže ten Taškent má naozaj niečo v sebe. To Aralské jazero je zase príklad takého absolútneho opaku. Kým Taškent, Samarkand, mm. Bucharu, Chivu, to všetko tvoria ľudia, história, tak Aralské jazero je príklad toho, kam môže zaviesť povedzme, človeka nejaká homba, za, ani nepoviem, že za nejakými pokladmi, alebo možno za nejakým sebectvom kvôli tomu, že Haralské jazero bolo kedysi obrovitánske jazero plné sladkovodných rýb, ktoré dávalo život tisíckam, tisíckam ľuďom, ľuďom ktoré tam žili cez rybolov, cez nejaký kvázi malý turizmus a podobne, ale sovietskí inžinieri a plánovači sa rozhodli, že to nie je dobrý nápad a lepším nápadom bude zobrať vodu z tohto jazera, prekopať Uzbekistan systémom obrovitánskych kanálov a prakticky tú vodu z Aralského jazera vziať aj z rieky Amudária a zaplaviť ňou ako keby celý centrálny Uzbekistan. Na strane jednej áno, naštartovala sa polnohospodárska, nazviem to revolúcia, obrovské množstvo pracovných miest, jedla, bolo treba nasytiť túto obrovskú krajinu. Na strane druhej Aralské jazero sa začalo svrkávať, až sa prakticky dneska, nepoviem, že úplne strátilo, ale je to naozaj, je iné o ňom čítať, počuť, iného ho niekde vidieť na internete a je iné byť niekde, povedzme, keď vám povie domáci človek, ktorý nás často sprevádza, ktorý povie, že tu sa plavil na loďke, lebo navštevovala babku, ktorá bývala na ostrove a dnes po ostrove nemáte prakticky žiadnu, žiadnu stopu. Uh -huh. A potom vám povie, že teraz sme 50 kilometrov v jazere a okolo vás je iba prach, piesok. A je to taká katastrofa aj z hľadiska toho, že Sovieti v tých častiach často testovali chemické zbranie alebo proste veci ako Antrax a následne, keď opustili tie svoje továrničky, tak sa to rozfúkalo do okolia. No a dneska je to taký smutný pohľad na Uzbekistan, lebo máte tam vymreté dediny, máte tam ľudí s problémami, ktoré tam zanechala povedzme, táto katastrofa. A zároveň nájdete cintorín hrdzavých lodí umiestnených na púšti. A keď ste na brehu Aralu, tak vidíte penu, ktorá sa tam nejakým spôsobom robí. Čiže je to naozaj strašné miesto, ale zároveň je unikátne vidieť to na vlastné oči. Takže preto Aralské jazero je fakt niečo, čo človek musí vidieť na vlastné oči, aby pochopil mnoho, mnoho vecí. Chivu tu som dal v rámci chronológie na tretie miesto. Chiva je taká neznáma perla Uzbekistanu, lebo keď do Uzbekistanu niekto ide, vždycky vidí Bucharu a Samarkand, ale Chiva je ďaleko. Chiva je 500 km od Buchary, no a tým potom veľa ľudí ako keby nejde k nej, ale je to obrovská chyba, lebo Chiva je jedno z najkrajších miest nielenže Uzbekistanu, ale celkovo Strednej Ázie. Kvôli tomu, že je kompaktná, ono má tak staré mesto Ičonkala, ktoré je pod patronátom UNESCO a je to miesto, ktoré je predkané starými medresami, starými um, mešitami. Paláce tam mal emír z Chivy, čiže neskôr chán z Chivy, a bolo to uni unikátne miesto, lebo na malom kúsku zeme nájdete ako keby cestovanie v čase, čiže vy vôjdete cez bránu do Chivy a neocitnete sa v tom 21. storočí, v ktorom ste ako keby prichádzali a ocitnete sa v nejakom 16., 17., 18. storočí a kľudne by ste verili, že to je stále je to miesto, ktoré je odstrednuté od sveta a ste niekde v 19. storočí na mieste, kde neprišli žiadni turisti pred vami a ste naozaj v nejakom unikátnom ponímaní. Čiže chyba je absolútne krásna v tomto, že je taká odstrihnutá. No a potom Buchara, tak to je jedno z totálnych legend od hlavnej cesty, je to jedno z najdôležitejších zastavov od hlavnej cesty. Buchara je miesto, ktoré je potiahnuté stredové koniťou, máte v ňom zachované krásne bazáry, krásny minaret Kalon, 47 m vysoký, ktorý dokonca aj samotný Džingis uchránil pred deštrukciou, lebo ho obdivoval nájdete tam kopec takých malých zákutí a Buchara je pre mňa ako keby múzeum pod šírim nebom. Že ja, sa veľmi rád túlam starou Bucharou pod večer, kedy to tak trošku stíchne, že aj tí turisti sa niekde nájdu povedzme v nejakých reštauráciách, podnikoch a podobne a vtedy domáci vychádzajú pred svoje domy a tam v prachu ulic sedia, tam jedie jablka, zahrizujú si moruše, rozprávajú sa, ja tam vlastne kráčam a stále si prípadám ako nejaký cestovateľ 19. storočia, ktorý to teraz zrazu objavila, chce to nejakým spôsobom rozpovedať niekde doma. Takže Buchara má akoby takú tú patinu histórie, ktorá je potiahnutá naozaj neuveriteľným množstvom pamiatok. Zatiaľ, čo Samarkand je absolútne odlišný, že mnoho ľudí hovorí, že Buchara Samarkand je to jednak jednej, ale kým Buchara je to múzeum pod šírim nebom, kompaktné, krásne mesto, tak Samarkand je moderné mesto, ktoré je akoby predkané obrovskými reliktami. Čiže v Samarkande človek vníma tú obrovitánskú monumentalitu veľkých stavieb a prakticky Samarkand je miesto, ktoré sa spája s Timurom Veľkým, čiže jeden z najväčších postav vôbec uzbeckej histórie, to či už bol tyran alebo vrah, alebo to bol dobyvateľ, to už samozrejme je debata na úplne inú tému, ale uzbeci milujú Timura, mnoho dokonca detí sa volá Timur, čiže je to stále to meno, ktoré veľmi, veľmi rezonuje. A nájdete tu miesta, ako je Mausolongur, Emir s najkrajšou kupolou v Strednej Ázie, s takým krásnym rebrovaním, Dokonca básnici o nej hovorili, že keby niekedy sa stalo to, že nebo sa stratí nad hlavami ľudí, stačí zobrať kúpolu Emiru a roztiahnuť ju a prakticky bude suplovať nebo, taká je krásna. A v Samarkande nájdete registánske námestie, ktoré je jedno z najkrajších námestí sveta. Keď sa na ňo pozeráte prvýkrát, alebo aj 15., tak vám prakticky telom lomcujú zimomriavky a viete, že nechcete odtiaľ to odísť, lebo chcete to naozaj vidieť dlhšie a dlhšie a keď chcete tam hodinu tak tam chcete byť dve hodiny, keď ste tam 5 hodín, chcete tam byť 6, čiže jednoducho je to miesto, ktoré je totálnym magnetom. Ale potom sa prejdete aj na aj taký mešity, Bibichanum, obrovitánskej mešity, ktorá bola tak veľká, že prakticky sa začala rozpadať, ešte keď ju začali stavať, že zle odhadli výpočet, môžete vidieť potom mauzolom Šahizinda, predkané opäť krásnymi mauzoleami Timurovej rodiny a v finále si dáte na bazare Siop, kde si nakúpite napríklad práve tie melóny alebo hrozno, sadnete si do čajovne v starom Samarkande a necháte tie staročia plynúť okolo seba. Takže naozaj ako tieto mesta majú niečo do seba a ja ako teraz rozprávam, tak sa vidím, ako sedím v tom Samarkande, popíjam ten čaj a chcem tam byť čo najskôr. Tomáš, opäť bola radosť počúvať a ja som si presne predstavoval tieto miesta, ako si ich opisoval. Keď si na začiatku hovoril, že Uzbekistan patrí medzi stany, tak ja sa s tebou veľmi rád o nejakom ďalšom stane zase porozprávam na budúce. A ja sa tu veľmi rád objavím, tých stanov máme viacero, takže naozaj bude o čom. Teším sa.